Ezopové bájky Líška a vrana. Líška sa potulovala po lese a márne hľadala čosi pod zub. Deň plynul pomaly a ona bola veľmi hladná. Čo by som len dala za pekný kúsok syra, vzdychla si túžobne. Práve stála pod stromom a keď zdvihla hlavu a pozrela do jeho koruny, uvidela tam sedieť vranu, ktorá držala v zobáku kus syra. Líška si lačne oblízla pysk. Musí nájsť spôsob, ako ten syr dostať. Ó, vrana, povedala sladkým hlasom. Aká si len krásna, máš také jemné čierne perie a zobák tak krásne vykrojený. A keby si tak... Líška a obdivne pokrútila hlavou. Vrana zvedavo čakala, čo Líška povie. A keby si tak... pokračovala Líška. Mala aj taký krásny hlas, ako si krásna ty sama, bola by si kráľovnou medzi vtákmi. Vrane Líškine slová nesmierne zalichotili, otvorila zobák a hlasno zakrákala, aby jej ukázala, že vie aj spievať. V tej chvíli jej syr vypadol zo zobáka. Líška ho schmatla a ušla preč. Ponaučenie z bájky: daj si pozor na falošné lichotenie.